Ahojte, čaute, zdravím vás, ja som Rino a vítam vás pri ďalšej časti, tentokrát už tretej časti z našej Let's Play série na hru Rollercoaster Tycoon 3. Dúfam, že sa budete v dnešnej časti dobre baviť a v dnešnej časti by som si chcel postaviť, by sme si teda mohli postaviť nejaký ďalší tobogán a potom sa uvidí, že čo si postavíme. Takže začneme takým tobogánom a chcel by som si postaviť tento lievik. To by mohlo byť celkom zaujímavé. A začneme ho tuto stavať. To bolo celkom fajn. A trošku to zvýšime. Dáme to niekde sem. A už viem presne, ako by to mohlo byť. No, takto nejako. Aspoň 3. Teraz to krásne spustím dole úplne. Wow, to až takto môže ísť. Dobre. Čkať. Nie. Takto. Ja by som chcel, aby to prešlo pomedzi tieto tobogány. Pekne takto, cez toto a sem niekde. To by bolo celkom fajn, ale museli by sme to... Ale, hej, to by bolo celkom zaujímavé. On to musím spraviť tak. To spraviť tak, no jasné, že to už nejde, tak to spravíme takto, že jedno z toho odobereme tak a už to môžeme dať takto, a zase to nejde, kde robím chybu, nie, to som nechcel zapnúť. Aha, tu robím chybu. OK, už to ide, tak dúfam. Ja si to zatiaľ zapnem testovanie, že či to vôbec vyjde. No, vidieš? Poď. Pozrieme sa na to. No, bez problémov, to je v pohodičke. V pohodičke to vyjde, nemá to problém. A tu by sme mohli dať zase, ako sme spravili na tej drevenej jeseni. Tieto také kopčeky. Také kopčeky by sme si mohli dať. Teraz krásne, nie, do opačnej strany. Veľmi dobre. Osobne sa mi to veľmi páči. Tak. A toto je čo? Toto neviem, čo je. Wow. Aha. No, toto by bolo super, keby takýto tunel tam šiel. Aha, ale musím to dať trošku vyššie. Ešte vyššie. Ach. A môžem dať aj takéto točené. Dobre. Sa mi pozdáva. To by mohlo celkom aj byť. Teraz to vrátim zase do normálu a dám tam toto. Ešte vyššie to chce ísť. Ach. Ale tento by sme tam mohli dať. Ale to není také... Není to také pekné ako toto. Toto by sa mi tam páčilo viac. Je to aj také... To je také pekné. No tak aha, tak to môžeme dať, ale vyrovnáme to. Dáme to trošku hore. A teraz to tam skúsme dať. Tento. No, teraz to ide fajne. Teraz to ide úplne superovo. A vyjdu krásne. Úplne super. Áno, tak teraz je to dobré, teraz je to dobré. Ja viem, že som mohol akože ten chodník dať preč a dať namiesto toho toto. Ale potom mi to nebolo také pekné. Tak to pekne vyjdu. Áno, ale my si to premaľujeme, pretože červená není pekná. Čo je červené, to je síce pekné, ale nie vždy. Takže dáme si tam modrú. Áno, wow, toto je dobré. A namiesto červenej si dáme žltú. No, to vyzerá dobre. Ale namiesto bielej si dáme červenú. No, to nevyzerá pekne. Namiesto tej žltej si dáme červenú. Alebo namiesto modrej si dáme čiernu. Toto vyzerá dobre. A namiesto týchto si dáme bielu. To vyzerá dobre, to sa mi páči. Neviem ako vám, ale mne sa to páči. A nie modré, ale čierne. Nie, čierne nie.
Čierne nie, to by mohlo byť žlté. Ale žlté... Jo, prečo to je takto zle? Biele. Toto červené. Toto čierne. No a my si to otestujeme, koľko tam ich môže ísť maximálne? Či nekonečno? Takých dáme... Nie. Takto 5 stačí. Poďme to otestovať. Som zvedavý, ako to bude vyzerať, či to bude extrémne rýchla jazda, lebo vyzerá to dobre. Oj, skoro sme vyleteli von. Zatiaľ to vyzerá veľmi dobre. Takto popo tobogány. Tak, krása. A tu začína tunel. Wow, wow. Au, to sa... To asi bude bolieť. Jo. To sme nedomysleli. Jo. Tak chudencem, ale musíme mať trošku. Dobre. To musíme dali teda. Ach, jaj zase. Ja. Čo mu tam zase zavadzia? Tomuto gejovi to tu zavadzia ti to? No tak teba zruším na chvíľočku. Tak a dokončím ťa. No jasné. Ale zase sa bojím, že... A už by to malo byť celkom v pohode. OK. Takže ešte raz testovací pokus číslo 2. Som zvedavý, či zase narazíme do niečoho, alebo... Jaj. Ešte, že sme to neotvorili, pretože to by asi bolelo, keby niekto narazil hlavou do oného, do toho stĺpu. A opäť si zopakujeme túto jazdu. No, no, poď. Dobre, už je to úplne... Wow, dobre. To je veľmi dobre. To sa mi veľmi páči, toto. To vážne sa prepadli? To vážne? Áááá! Snáď sa ľudia neprepadnú na tom. A to je v pohode. Aspoň objavia nepoznané niečo. Objavia niečo, čo ešte nikdy ich druh živočíšneho potomstva neobjavil. Dobre, ale aby sa sem dostali na tento nebezpečný, prepadávajúci sa tobogán, tak sa musíme dať ešte... What the hell? Musíme sem dať chodničky. Takže takto. Aj podvádame. A dáme sem toto. No poď. Tak. Čo mu vadí? Čo ti vadí? Tak ťa dám ho sem. What the hell? Čo chce? To je tak zabugovaná táto hra. Aj. Dobre. Dáme si to asi takto. A ostatok spravíme. Takže dáme z toho chodník. Ale ten by mal ísť trošku vyššie. Tak. OK. Do všetkých strán to dáme. OK. Aj stále to môže ísť. No, ťuk. OK. A ešte sem pridáme lampy. Dúfam, že sa to bude dať. Nie, to je chodník. Lampy chceme. Toto zrušíme. Vždy sa mi to dá naspäť. Ach, to je úplne... To vie človeka tak nahnevať. Nedá sa sem lampa dať? Prečo sa sem nedá lampa? Poď. Ja nie takúto chcem. Joj, prečo ma mýlite, no? Ale nie. Ale chceli sme sem dať takúto lampu. To sa nedá dať? Tak tento chodník dáme preč. A tak sa to nedá dať? No, to je jedno. Tak budú slepí ich vec. Keď sa to nedá... Počkať. Nie, to je dole. Ozaj, vidíte, to som si všimol v minulom dieli, že tu je niekde tma. Tak. Teraz by to už malo byť fajn.
Takže to dáme preč a už by to malo byť úplne, ale ha, sem, tu je tma, tuto nebudú vidieť na svoje nohy plesnivé. Tak sem dáme lampu a sem dáme lampu. A čo som povedal? Tak už budú vidieť na svoje plesnivé nohy, obžraté plesňou. Tak a sem to nejde. Jasná vec, jasné. Čo, to som si mohol myslieť, že to nie, že to tam nepôjde. No. Tobogán sme si postavili, ale tento tobogán sa bude volať. Dá sa premenovať? Jasné, že nie, H2O, neviem čo. Bude sa volať nejak, chce tomu nejaký príznačný, nejaký dobrý názov. Bude sa volať Plesnivá noha, presne tak, toto je úplne super názov. Otvoríme ho, tento bogán. No a mohli by sme si ešte postaviť také niečo ako... Ako čo? Nejaké tú sekciu s kolotočmi, alebo nie. Ja viem, čo si postavíme, ja viem presne, čo si postavíme. Hej, takú sekciu s kolotočmi, áno. Tak. Ako bude chodník asi pravdepodobne daný? Pravdepodobne chodník bude daný tak, že pôjde takto schodmi hore. Áno. Dobre, dúfam, že to tak... Najprv si asi spravíme skôr chodník a až potom budeme robiť ostatné veci. Ale nie. Nie. Tak. Schodíky, no prečo? Jasné, strom. Tak strom vykácame preč. Není problém ho vykácať. Tak, dáme ho. Takto. OK, čo ti vadí zase? Nič ti nevadí, OK, veď za to. Wow, to je pekné. Wow, aký kovový plot, to je úplne krásne. Áno. Je, to je úplne pekné, to sa mi páči. Veľmi pekné to je, áno. A urobíme to takto a už za chvíľku budete preč. Alebo v budúcom dieli, ale nie, to by som ani nespal. Á, nedá sa to. Á, ja som to vedel. Tak to dáme takto. Veľmi krásne. Není problém. Čo robíš? Ty si... No, čo robíš? Poď takto. Tak, ale nie takto. Á, takto. Teraz rovno. A do stredu, kto uhádne, čo pôjde? No, kto uhádne, čo pôjde do stredu? Nič, ale nie, pôjde tam... Pôjde tam plot. Plot! Chodník, nie plot. A to vyzerá úplne rozdielne. Ja som si myslel, že to bude tak... Ale to je dobré. Myslel som si, že to bude vyzerať nejak takto. Wow. A vyvýšené je krajšie ako toto. Ale nie. To na zemi je krajšie. Ale vidno to, že to je vzor takýto, či? Ale nie, sa musíme dať takto. Ale hej, ja si myslím, že to je úplne v pohode, v poriadku, nič sa nikomu nestane, dúfam. Ak si budú dávať pozor, tak sa nikomu nič nestane. Treba zachovať paniku. Nie, toto takto nie. Ešte o jednu ďalej. A dáme tam... Strom. Ešte. Ale nie, už je to dobré. Už je to dobré. Fajn. Nie, tak, poď rovno. A teraz poď, nie, ešte rovno, ešte jeden kúsok rovno. Lebo si krivý ako noha plesnivá. Nemôžeme dopustiť, aby si bol krivý. Tento park musí byť úplne rovný, úplne kvalitný, kvalitne spracovaný. Diely vyrobené v Japonsku, v Číne. A nie, nejak Japonsko celkom dobre robí. Celkom dobre im to ide chlapom. Chlapcom, šikovní sú chalani. A... To sú diely vyrobené v Číne, dovezené z Mexika a tak ďalej. A spotrebná doba už dávno skončila, takže už hrdzavajú ploty všetko, takže keď sa budú chcieť držať plotu, tak majú smolu, pretože si dorežú na tom ruky, ale to je úplne zdravé. To hrdzu, to by ste onak, že hrdza je zdravá, že sa má jesť každý večer ráno. Každý večer ráno a na obed a zapíjať železom, šrobami zo železa, no. Nieže to niekto spraví, spamätajte sa ľudia, tu trviem z prostosti. Nieže to niekto spraví, nieže bude mať na svedomí ľudský život, to
Také žiadne také, potom sa nesťažujte, že ste zjedli hrzu a to mi on kázal. Počkajte, to nedáva zmysel, na svedomí ľudský život a to mi on kázal, veď potom už bude dávno po smrti, nie? Sprostosti tu trepem, ach, ja beda. Áno, prvé kolo to bude takto. A tie stromy sa depudili. Prečo práve oni? Dobre, ďalší strom. Ja som úplný ochranca prírody, ako vidím. Stromy padajú len tak ani, tak miznú rýchlo tie stromy, že to ani možné není. Ale ten kolotoč nemôže byť čierny, musí byť taký krásny, taký modrý. Všimol som si, že to nič nemením na tom. Nemôže byť taký, to musí byť krásny biely. Musí byť krásny červený. A toto musí byť krásne žlté. To vyzerá ako čo? To vyzerá ako, joj, hnusné to je. Oranžová? Nie, to není pekné. Čierna? Ale to je drsné. A sem dáme akú farbu? Červenú. Nie. Ale takto je to celkom v pohode, takto sa mi to celkom aj páči. To čo bolo? Áno, a sem dáme, a nedá sa farba zmeniť? Ale hej. Down, krík, ideš preč, ty, ja som ochranca prírody. Fakt, že hej. No, choď, aj ty ideš preč. No, veľmi krásne. Ja si myslím, že to úplne, ale tá farba sa mi toho nepáči. Nedá sa zmaniť. Nedá sa zlaniť farba. Ja viem, ako sa dá zmeniť farba tohto. Jasná vec, to je úplne logické. To je úplne fakt akože logické. A tu bude červená. No jasné, že sa to dá. Jasné, že sa to dá. A tu bude tiež biela. No, to je úplne jasná vec toto. To sme si mohli myslieť. A kto si to nemyslel, tak si to fakt mohol myslieť. A kto si to myslel, tak gratulujem, tlieskam, je to frajer. Wow, to bude úplne krásne. Nádhera. A tento kolotoč sa bude volať... Keďže to vyzerá, ako keby to mal... Bude sa to volať krivé ruky. Ako moje. No keď som videl ten double block, tyjo, tam mám také suché ruky. Ale v skutočnosti nemám také suché. Ešte suchšie sú. Ale nie, no tak som chudý, no. Jasne, že zdravé, ale... Ale nie, no tak ja sa to nemôžem. No ja jem a nič z toho. Poďme sa prevesť. Dámy a páni, pozerajte sa. Krivé ruky útočia. Pripravte sa a pozor na chápadla. A tak krásne. Slabšie povahy, nech sa nedívajú. Ty vole, na to... Chceli by si na takýto kolotoč? Ja nie. Poprvé sa bojím výšok a... Po druhé, neviem, nejak ma to neláka. Alebo krivé ruky. Pozor, tento kolotoč je vysoko hrdzavý. Takže môže sa to kedykoľvek otrhnúť. Takže tak by som povedal. Takže presne na tento, konkrétne na tento by som v živote nesadol, pretože to je... Krivé a hrdzavé ruky. No. Tak, pozrite sa, no, ešte to nám chýba, aby sme sa tu vykotili niekde z toho kolotoču. No, okej, a nie, to není všetko, dámy a páni. Pozor, hej. A ideme, odpájame sa preč. Pretože tu hneď vedľa, túto hneď kúsok od krivých rúk, túto kúsok, nemusíme sa bať, bude ďalší krásny, luxusný, hrdzavý kolotoč, pretože náš park je vysoko hrdzavý. Aj keď som povedal, že je vysoko kvalitný, ale to si nevšimajte to. Ja viem, čo môže ísť sem, úplne, že ako to človeku nenapadne, keď tak na to len pomyslí. Neviem konkrétne, čo tam môže ísť, ale... Mohlo by tam ísť, áno, toto, úplne presne toto. Úplne nič iné, ako toto tam ani ísť nemôže. To je samozrejmosť. Presne tak. No a jeden, otoč sa kamarát. Jeden dáme sem a druhý dáme sem. Presne tak. Samozrejme, že si otočený. A nie, dobre si dal. No a dáme tam takýto chodníček tiež. To je úplne na takéto, sa to úplne hodí. Hodí sa to tam. Tak, úplne krásne. A nebuď kapacita. 20 iba. To je nič. To som rovno nemusel ani kupovať. No nič. Biela. Nemôže chýbať. To bude žltá. A sem bude tiež žltá. To je špatné. Wow, a pozrite sa na to v noci. To je luxusné. A na tento tiež kolotoč. Krásne, čo? To je to krásne. Ja som toho úplne napíchaný z toho. Ale nie. A sranda, že keď zmeníte farby, tak asi,
sa mení aj či to je blbosť. Mení sa aj osvetlenie tej dráhy, ale nie takto je to dobré, takto je to veľmi krásne. Ako to vyzerá cez deň? To je dobré, to sa mi celkom páči. No a áno. Áno. Tak, dobre, takto je to celkom fajn. Ako som to dal tie farby? Čierna, žltá, červená, čiže čierna ostáva, žltá, červená. No, krásne. Ranejkebe večera, preskúšame si to. Posadte sa, dámy a páni, prichádza hrdzavá jazda. A ešte sme zabudli pomenovať tento kolotoč. Už viem presne, ako sa bude volať. Keďže to vyzerá ako... to viem presne, ako sa bude volať. Hneď viem, hneď, už ma to hneď, aha. Portál. Bude sa to volať? Aj bude sa to volať iba portál. Bude sa volať, to je rýchle, no to už z tohoto sa mi točí hlava. Ale nie. Bude sa to volať portál, presne portál, to je úplný, úplný krásny, no ešte tam ostaň v tom vzduchu. Ešte aby sa tu dóne a... Jasné, čo sme zabudli? Kde sú? Aha. Sranda, že to sa točí, ale tie nie. Dobre, dobre, luxusne spracovaná hra, tyjo. Dobre, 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 to sa mi páči. Krivé ruky útočia. No ale pozor, čo som zabudol? Aha, týchto inštalatérov, že... No čo je? Zase sek. 10 minút, každých 10 minút útoč tam na nich. Spáchaj atentát. Zabudli sme síce tie tobogány trošku. Ešte nastaviť na 10 minút každý tobogán. Táto dráha je ako nastavená na koľko minút? Na 30 samozrejme. Opraviť. Okamžite, telefonujem ti. Zastavky, ti popraviť, tyk. No, toto. 10 minút. No jasné, není problém. No ale jasné. Dobre. Ďalší. 96, to je úplne v pohode. A to je rok, kedy som sa narodil. 100. Čo je? A to otvor, to. Ešte sme to neotestovali, ale otvor sa. Tak už je to otestované. 100%. Ty už si myslím, že aj môžeš byť otvorený, lebo ty sa už toľkokrát testuješ, že... No, neviem sa trafiť, tyjo. Tieto obchody som ešte stále neotvoril, čo? Jasné, že nie. To raz, hádam, príde čas, keď to... Tie obchody otvorím. No a ďalší, pozrite sa, no. Tak toto vyzerá v noci nejako. Veľmi luxusné, veľmi krásne. Myslím, že to si sa zaslúži potlesk. Takže počúvam. Á, ďakujem. Myslím, že nikto nezatlieskal, ale to je jedno. Wow. Je. To diskus. Biskup. Toto bude úplne luxusné. Sem to dám. Áno, takto. Takto to hneď nacapím na toto. Nie, trošku ďalej. Takto. Takto. Úplne presne takto. Nijak inak. Nijak inak, ty. Od moja slovenčina to. To slovenčinárka moja. Vybala z toho úplne... Čo si to povedal? Jaj. Úplne mi zomierala z toho. Nie, takto blízko to nemôže ísť, veď ohrozíme sluch našim deťom a... Čo potom sa vás pýta? Áno, zabudli sme na tento zlatý chodníček. Zlatý chodníček. Myslím si, že sa už nemusíte toľko testovať. Otvor sa. No, ty sa otvor. Ty sa tiež otvor. Ťuk. Otvor sa. Tak, keby si bol prístupný verejnosti. Jo, takýto disk. Inak, kto bol na takomto disku, by som rád vedel. Okamžite píšte teraz. Pozastavte si video. A bol som na tom disku. No, tak. No. Jednoznačne musíme si upraviť farby, pretože biela, jednoznačne tam bude dominovať, tam bude biela, dobidovať, tam bude biela. A červená, jo, to sa mi nepáči, toto nie je pekné, myslel som si, že to bude krajšie. Ach, prečo tam všade pchám bielu? A žltá, no to, tá žltá vôbec nevyzerá ako žltá, ale ako nejaký moč. Zelená, to som neskúšal, to vyzerá ako pleseň. Áno, to vyzerá dobre. Ale nie, no vyzerá to fakt ako tak nejak zvláštne. Ako som to dal? Čierna, zelená, biela. OK. Čierna, zelená, biela. No.
A bude to vyzerať, bude to, bude sa to volať plesni. Plesnivý disk. Plesnivý disk. Plesnivý disk. Disk skrz. Áno. Neviem, či sa chcete na tom previesť, ale myslím si, že áno. Všetci potom túžia. No, že počujete tie zvuky? To až ako keby plesen tam na ňom bola. Jaha. Jo, krása. No. A počas jazdy z plesni, viete? Čiže bude a stane sa z vás disk. Alebo biskup. Biskup. Ale nie, veľmi krásna ukážka z jazdy. No a samozrejmosťou je dôležitosť... No. Čo? Ale nie, to nesmú chýbať stromy, ktoré sa sem nezmestia. 1x1. 1x1? 69. Ale nie, no tak sem pridáme samozrejmosť dôležitosti osobitného domu. Osobitka. No. Nie, že by som o tom niečo vedel. Nie, vážne. Chodím do normálnej školy, to sa nemusíte báť, že som nejaký. Ale nie, tak, alebo nejaký. Čo trepem sa z prostosti. Som sa odviazal. Je. Yeah. Som sa odviazal. Bo som bol moc priviazaný. Tak som sa odviazal. No, pridáme sem nejakú trávičku, krásnu trávičku. Tráva. Nie, toto moc, toto... Á, takýto trávik sem pridáme. To vyzerá zaujímavo, ale vyzerá to ako zaujímavo. No. Toto by som si ani domov na strop nedal. Nikdy v živote. Takéto niečo. Musíme znížiť kvalitu ostrosti. A pridáme sem nejaký ten škrt cez rozpočet. OK, ja si myslím osobne, že môžeme strom predať, ale nie. Strom si necháme, pretože stromy sú dôležité, aby sme mali čo dýchať. Aby nám nesplesný veľký plujúca. 10 minút samozrejmosťou je toto. Tak. Ja si myslím, že v dnešnom dieli sa už s vami rozlúčim, pretože už nám ubieha posledná minúta nášho života. A nie, ešte vám niečo ukážem, pozerajte sa. Vidíte tieto kachny? A perie z neho. Aha. Poď sem, ty potvora malá. Poď sem, ty pleseň z diska. Poď sem. Som ochranca prírody, to sa nemusíte báť. Poď. A dobre. Toľko k ukačkám a perie opadá a pekne. Keby tam bola voda, tak tam opadá do vody to perie. Ty sa čo furt mastíš tu? Dobre. No. OK. Pre dnešok sa s vami lúčim, ten trávnik kockatý ako na futbalovom ihrisku nechám tamto, si v budúcom dieli možno opravíme. Ja dúfam, že sa vám dnešný diel páčil a dúfam, že sa uvidíme pri ďalšom dieli. Ešte raz opakujem, v opise tohto videa bude link na Facebook a Ask, takže na Facebook sa určite pridajte, dávam tam dôležité informácie, pýtam sa vás tam rôzne otázky a hovorím tam rôzne veci týkajúce sa rôznych vecí. A určite mi napíšte nejakú krásnu otázku na Ask. Nebojte sa, ja vám na každú odpoviem. Ako odpovedám na každý komentár pod videom, tak vám odpoviem aj na každú otázku v ask.fm/ a tak ďalej. Takže tam hľadajte všetky linky, teda iba dva zatiaľ. No a ja vám ďakujem za všetko, máme 65 odberateľov, blíži sa nám hranica 75 odberateľov, kde si natočíme taký špeciál, ktorý nám vytvoril Dominik 204, takže ešte raz ďakujem, aj keď som ho už mu ďakoval v tom erologu včerajšom, ten si môžete pozrieť. No a dobre, ja sa s vami lúčim ešte raz, dúfam, že sa vám tento diel páčil, ak áno, určite nezabudnete dať like, veľmi ma to poteší a hlavne podporí. Lebo keď tam vidím, že sú tam lajky, tak mám chuť do natáčania, ako dneska, neviem čo mi je, asi som si niečo šľahol, alebo neviem čo. Dobre, ja sa s vami už lúčim, už to ukončí, čo to toľko predlžuješ. Dobre, majte sa krásne a prvám krásny deň a včera bol ples opere, no. Dobre, majte sa krásne a čaute.